Zdravím vás. Dneska som tu znova pre vás a chcem vám ukázať nejaké doplnky výživy, ktoré patria k mojim základom, ako som už viackrát spomínal, a sú to doplnky zo stránky www.protein.sk. Chcem vás oznámiť s produktami, na čo slúžia, prečo a kedy sú najviac potrebné, aké produkty treba si zadovážiť. Mne momentálne prišiel balík, s ktorým som veľmi spokojný, pretože obsahuje doplnky výživy, ktoré patria k základným kameňom celej suplementácie. Prvú vec, ktorú vám chcem ukázať, je vitamín E. Vitamín E, ako inak nazývaný tokoferol, je to vitamín, ktorý bráni zostarnutiu, bráni tomu, aby zostarli bunky v tele, podporuje potenciu, obnovuje rast svalovej hmoty a tkaní, čo je pre nás športovcov veľmi dôležité. Je to veľmi účinný antioxidant a ešte by som vám k nemu povedal, že ovplyvňuje aj tvorbu červených krviník. Toľko k vitamínu E. Chcem vám len povedať, že vitamín E podľa týchto informácií, ktoré som vám práve povedal, je veľmi vhodný na to, aby ste ho zaradili do svojej každodennej suplementácie. Doteraz som ho ja v podstate neužíval pravidelne s prestávkami, ale odkedy ho používam, určite je významným činiteľom k tomu, aby telo pracovalo tak, ako má pracovať. Ďalší produkt, ktorý vám chcem predstaviť, je produkt s názvom Omega-3. Omega-3 sú to Omega-3 mastné kyseliny, Ecoesa pantenová a Decoesa hexaenová. Tieto dve kyseliny sú predovšetkým v rybom tuku a znižujú zlý cholesterol. Majú pozitívny vplyv na to, aby nekornatili tepny, aby sa neucpávali cievy, čiže to je nekornatenie tepien. Podporuje a regeneruje zápalové reakcie v tele, či sú to kĺby, šlachy, úpony. Odkedy ho používam, doteraz som kĺbovú výživu nemal, pretože používam, ako už ste viete, viackrát som to spomínal, používam kĺbnú výživu Animal, ale dočasne bola vypredaná. Tak som skúsil omega-3 mastné kyseliny a na počudovanie mi to pomáha. Skutočne cítim úľavu, najmä v tricepsovom úpone, ktorý ma trápi už strašne dlhé obdobie, a cítim, že tam je istá úľava a že sa to dáva dokopy. Takže omega-3 mastné kyseliny vám tiež môžem len vrelo odporúčiť. Nie je to drahý doplnok výživy, a myslím si, že si nájde svoje miesto aj v redukčných dietách, aj v objemových prípravách, aby tie kĺby boli funkčné, výkonné, aby ste sa nezranili, to, čo je v podstate v tomto športe najdôležitejšie. Ďalšia vec, ktorú vám predstavím, je glutamín peptid od firmy Best Nutrition. Peptidy sú známe tým, že sú to pretrávená forma daného doplnku, to znamená, že vám prechádza žalúdkom a ona vlastne, keďže je už pretrávená, tak sa vstrebáva okamžite. Čo je výhoda najmä po tréningu, pretože peptidové aminokyseliny v tomto prípade zohrávajú veľmi dôležitú úlohu, pretože dokážu kvôli tým peptidom zregenerovať a zastaviť katabolizmus po tréningu okamžite do pár minút, kdežto pri strvátkom proteíne to niekde až 30 až viac minút. Záleží, aký zvolíte. Keď si zvolíte hydrolizovanú bielkovinu, tá samozrejme strebáva rýchlejšie. Ale glutamín peptid je vylepšená forma glutamínu, je to v kapsliach. Jedna kapsla má 1000 mg, čiže v podstate je to 1 gram glutamínu. V peptidovej forme je to o niečo menej, ale myslím si, že glutamín patrí k doplnkom výživy, ktoré v kombinácii najmä s BCAčkami sú veľmi nápomocné pred a po tréningovom okne, keďže sval potrebuje ten náboj regeneračný témer okamžite,
aby sa vám tie výsledky a snaha v posilovni ukazovali čo najrýchlejšie. Ďalšia vec je Amino X od BSN a potom tu máme ešte LG Science BC plus esenciálne aminokyseliny. Rozdiel medzi týmito dvoma produktami je minimálny, pretože oba sú v podstate v forme BCAčok, práškovej forme. Využívam práškovú formu veľmi dlho. Prášková forma sa mi zdá byť oveľa efektívnejšia ako klasické tabletky alebo kapsle, pretože prášková forma sa vstrebáva oveľa rýchlejšie ako kapsle, kdežto tabletky sa musia rozkladať ešte dlhšiu dobu v žalúdku, kde šťava to trávi oveľa pomalšie. Amino X BSN, tento produkt skúšam pravidelne, môžem potvrdiť jeho účinky ochranné, čiže spĺňa to, že chráni svalovú hmotu pred degradáciou, keďže aj moja objemovka, ako môžete vidieť na videách, je docela kvalitná, čo zodpovedá tomu, že môj kalorický príjem je veľmi presne naprogramovaný, aby som priberal čo najčistejšiu svalovú hmotu a čo najmenej tuku. A presne tieto BCAčka mi k tomu pomôžu, že tá svalová hmota zostáva stále chránená. Na jednu dávku Amino X od BSN je 14 gramov, kdežto tam je 10 gramov ochranných BCAA. Môžem vám tento produkt len odporúčiť, nájdete ho na www.protein.sk. Myslím si, že je to produkt, ktorý si zaslúži vašu pozornosť a nestojí ani veľa peňazí, vydrží vám dostatočne dlhú dobu a verím, že s tým budete veľmi spokojní. Druhý produkt do firmy LG Science ešte vyskúšaný nemám. Okrem BCAčok, troch esenciálnych vetvených aminokyselín, izoleucín, leucín, valín, obsahuje aj iné ako treonín, ornitín a tieto ostatné esenciálne aminokyseliny. Ospravedlňte ma, neviem všetky na spamäť. Nepokladám to za dôležité. Viem, že sú esenciálne a neesenciálne aminokyseliny, to si myslím, že pozornosti úplne postačuje, ale ja sa polepším, to nasľubujem. Ale k veci. Tuto na jednu dávku je 11 gramová porcia a obsah aminokyselín je pomere dávky oproti Amino X oveľa efektívnejší a silnejšie koncentrovaný. Tým chcem povedať, že tento produkt stojí aj viacej peňazí, o 3-4 eur myslím, ale nemám ho vyskúšaný, vyskúšam ho, keď sa mi minie Amino X a recenziu vám určite poskytnem. Ďalší produkt, ktorý vám ukážem, je to absolútna novinka na svetovom trhu. Registrujem ho na svetovom trhu už niekoľko týždňov. Je to produkt Ronnie Coleman Signature Series Resurrect PM. Resurrect PM je produkt, ktorý vylepšuje spánkovú regeneráciu a predĺžuje tzv. REM fázu, keď vaše telo dosahuje najlepších regeneračných účinkov a vyplavuje sa rastový hormón. Upozorňujem, že iba v REM fáze sa vám uvoľní rastový hormón. Čo vám tým chcem povedať, že tento produkt vám REM fázu určite zabezpečí. Okrem toho, tento produkt osobitne spomeniem aj v súkromnej recenzii, keď vám ho budem prezentovať pred svojím spánkom. Používam ho už dlhšiu dobu a chcem vám ho ukázať a poskytnúť vám recenziu o tom, ako na mňa zaberá, a môžete to čakať ešte dneska 13.1.2012 alebo sobotu 14.1.2012, kde vám poskytnem kompletnú analýzu Resurrect PM s môjim užívaním, ako som s tým spokojný, a toľko k tomu. Ďakujem, že ste ma sledovali. Myslím si, že som vám poskytol nejaké tie informácie, že ste sa znova niečo naučili. Dúfam, že som vám pomohol. Nezabúdajte na moju videoanketu alebo videoblog Question and Answers.
kde by som vám rád odpovedal akékoľvek otázky. Píšte ju na môj mail igorileš@gmail.com. Zodpoviem vám každú jednu otázku. Budem rád, keď sa natočí ďalší diel Question and Answer a teším sa na vás aj najbližšie. Čaute.